Dnes sme tu s architektom Petrom Dostálom, aby sme si povedali, aké sú limity, aké sú možnosti tehly. Prepáčte. Áno, Zlatko. Nie, počkaj, zastavím ťa. Nie. Ako, že vymeniť kúpeľňu s kuchyňou? To nejde. Nie, počúvaj, tie tehly sú už na stavbe, sú zaplatené. Čo ja mám teraz povedať, aby mi zmenili celé rozloženie? To... No dobre. Alebo to ide? Ja neviem. Opýtame sa architekta. Pán Dostál, dobrý deň vám prajem. Zdravíčko, pán Rád Oštíka. vás poznávam. Ako sa máte u nás na stavbe? Krásne. Ateliérov máte asi dosť. Áno. Rozprávať sa s architektom o stavbe, na stavbe je podľa mňa ideálna kombinácia. No, tá prvá moja otázka, lebo viete, mal som teraz taký telefonát a chcem vedieť, že čo teda? Dá sa meniť dispozícia aj počas stavby? Dá. A vôbec to nie je taká dráma. Pretože to už je tu tisícky rokov tá tehla, ako taký malý prvok, z ktorého to vyskladávate, ktorý má svoje rozmery, väzby a modul. A tým, že práve musíte rozmýšľať modulárne a z toho to ako keby vyskladávať, tak viete byť veľmi flexibilní v tých požiadavkách či už klienta alebo architekta. A keď chcete, tak si to môžete predstaviť ako takú stavebnicu. Tehla teda ako stavebnica. Neznie zlé. A ešte keď mi vysvetlíte, čo to je rozmýšľať modulárne, tak budem úplne spokojný človek. No to je to, že si to vlastne celý ten dom a tie vaše potreby si vyskladávate z takého jedného malého prvku, ako tá stavebnica. Mala rôzne typy, rôzne tvary, ktoré sú špecializované na rôzne časti domu. To znamená, nedá sa použiť všetko hoci kde, ale máte tehly na obvodové múry, ktoré sú samozrejme trošku hrubšie. Niekedy sú vyplnené tepelnou izoláciou, ako je nejaká minerálna vata, alebo potom tenšie priečky na steny medzi izbami. A potom aj také špeciálne tehly na nejaké rôzne architektonické detaily. Niečo podobné máme aj tu. Čiže keď vám to takto ukážem. A toto štandardne používate, takéto tehly? Áno, no tu keď sa pozriete na túto veľkú drážku, keď to tak nazvem, alebo takéto vybratie, tak tam viete umiestniť ostenie. Napríklad chcete mať krásne zalicované ostenie dverí, tak túto to viete umiestniť napríklad, hej. A to je ten minimalizmus, všetko pekne zalicované, zarovnané, to je tá čistota, ktorú aj ako architekt a ako klient chcete dosiahnuť. Začínam rozmýšľať modulárne. A chcem teda vedieť, ak ja si zadám, aký dom idem stavať, tak ja dostanem presne tie tehly, ktoré na to potrebujem? A ešte vás manželka za to pochváli. To je dobré. A teraz mi povedzte, čo, ak povie, chcem to inak. Spravíme základovú dosku, obyčajne to je ten prvý základný modul, kedy ľudia pozerajú, nemala, ne, také, človek si povie 10-krát, to je, čo ja viem, nepasuje mi to. To som povedal máličko, samozrejme. Ale možno práve vtedy vznikajú také pohnútky na zmenu dispozícií. Je to teda možné? A čo treba urobiť? No a to je taká flexibilita, presne, a to sa veľmi často stáva, presne ako ste to povedal, že až keď stojíte na mieste, tak si viete priestorovo uvedomiť veci, ktoré ako laik si neviete predstaviť, je to absolútne v poriadku. A vtedy je akože veľká výhoda napríklad v porovnaní s rôznymi typmi, ako sú napríklad montované konštrukcie, pretože keď chcete urobiť zmenu v montovanej konštrukcii, potrebujete to vyrobiť na novo. A otázka je, čo s tým starým kusom. Ale tá flexibilita, to, že si veci posuniete, tak to neznamená teraz nejaké extra náklady, ako keby, ale že naozaj niečo rozoberiete, nemusíte búrať strašne veľké kvanta materiálu a odvážať, ale ten posun je ako keby veľmi taký racionálny a efektívny. Pripravil som pre vás takýto model a chcel by som okno niekde inde. Trebárs ukážem, lebo tuto je veľmi jednoduché, napríklad stavebnica mi to dovolí, neminul som nič, materiál zostal, okno mám, ale na inom mieste. Pravdepodobne to nebude takto jednoduché. No, architekt vás nepochváli, ale technicky sa to dá. Len treba myslieť na to, že vždy je to spojené s úpravou dokumentácie, tomu sa nevyhnete. A pri takých radikálnejších úpravách nosných konštrukcií potrebujete niekedy aj nejaké nové povolenia. Ale ten proces výstavby a návrhu je tak dlhý, že dá sa na to myslieť aj skôr a treba na to myslieť čím skôr, aby ste sa ako keby vyhli takým Jasné, nejakým... ale možné to je. Áno, technicky určite. Pán Dostál, čo hovoríte na takto pekne urobenú stenu? Ja ako klient by som vám mohol povedať, chcem to takto. Dostanem odporúčanie?
Tak to my architekti práve, že máme veľmi radi ukázať tú pravdivú štruktúru toho materiálu a toto vám presne tá tehla, betón, železobetón, drevo naozaj ponúka. Možno porobetón je taký trošku, že ťahá za kratší koniec, pretože tam síce pekne čisto vymurujete tú stenu, ale je to mäkký materiál, čiže viete tam ľahko urobiť nejaké zaškrábnuť alebo takúto vadu, ale drevo, tehla, betón sú v tomto úplne fajn. Keby ja som už dopredu vedel, že chcem takúto pohľadovú stenu, viete mi napočítať počet kusov na danú stenu, na dĺžku tej steny? A to je práve veľmi udržateľný prístup a ekologický, že keď máte šikovného architekta, tak vám vie nastaviť dĺžku stien vnútorných a vonkajších na presný počet tehál a potom vám nevznikajú žiadne dorezy a máte takmer nulový odpad. Takže tehla ako stavebnica. S tehlou môžete robiť dispozičné zmeny aj počas stavby za predpokladu, že o tom stavebník a architekt bude vedieť včas. Ideálne. Toto ja som si odniesol z nášho krátkeho rozhovoru. Tak to som veľmi rád. Ďakujem veľmi pekne, pán Peter Dostál, architekt. Ďakujem pekne. Viete presne, čo chcete? Alebo prídu už prvé pochybnosti vtedy, keď vidíte vyliatú základovú dosku? Chceli by ste dom ako zo stavebnice? S tehlou si toto všetko môžete užiť naplno, pretože ak prídu zmeny, akékoľvek, tehla sa vám prispôsobí.